Cena zdravotne postihnutých. Na internete sa objavilo video, ktoré hlásalo, že zdravotne postihnutí nie sú produktívni pre štát. Opäť sa potvrdilo, že istým ľuďom ide len o peniaze, materiálno a na duchovno kašľu. Každý človek má svoju hodnotu, či má handicap, alebo je zdravý. Hovorím to pretože aj ja sa s takýmito ľuďmi stretávam. Títo ľudia dokážu vytvoriť neuveriteľné veci, ktoré napríklad nedokáže vytvoriť zdravý človek, alebo majú na niečo talent. Napríklad mnoho nevidiecich ľudí má talent na cudzie jazyky, dokážu sa rýchlejšie ten cudzí jazyk naučiť. Alebo napríklad aj dokážu byť veľmi výbornými hudobníkmi. Sluchovo postihnutí, napríklad istí sluchovo postihnutí vytvorili úžasný film, nad ktorým zdraví ľudia doslova žasli. Takže každý človek má svoju hodnotu a keď niekto odkazuje na Tretiu ríšu Nemecku, však vieme veľmi dobre, na koho narážam, a ako neprispievala na postihnutých ľudí, respektíve ako štát neprispieval na postihnutých ľudí a takto je veľmi hlúpe. Každý človek má svoju hodnotu, opakujem to ešte raz a taktiež zdôrazňujem, keď sa vám narodí, milé matky a otcovia, dieťa napríklad s autizmom alebo s Downovým syndrómom či s telesne postihnutým, majte ho radi, pretože je to vaše dieťa a kto vie, čo z neho vyrastie.